Takže všetkých vás zdravím, priatelia, pri sledovaní tohto videa. Naposledy sme hovorili o fenoméne naplnených proroctiev a slúbili sme si, že dnes budeme hovoriť konkrétne o mesiášskych proroctvách. Hovorili sme, že tento fenomén naplnených proroctiev, ktorý nevieme vidieť v žiadnom inom náboženstve, v žiadnom inom filozofickom systéme, tak tieto naplnené proroctvá, že sú obrovským dôkazom toho, že Biblia, písma Starej a Novej zmluvy sú inšpirovaným slovom Božím, sú slovom od Boha, že Bibliu nielenže napísali konkrétni ľudia v konkrétnom čase, ale že to boli ľudia inšpirovaní Bohom a Boh skrze nich hovoril. Tie naplnené proroctvá sú o tomto veľkým dôkazom tohto. A taktiež sú veľkým dôkazom toho, že Ježiš z Nazareta, ktorý žil pred 2000 rokmi v Izraeli, je tým Mesiášom, ktorého Izrael očakával v celých svojich dejinách, že on je tým zasľúbeným Kristom, o ktorom hovorili proroci. On je teda synom Božím, v ktorom prišiel život z neba, odpustenie hriechov, ktorý je Bohom, ktorý sa stal človekom. Takže, prečo je to dôležité? Napríklad, keď hovoríme o Mesiášovi, o Spasiteľovi, o Božom synovi, vieme, že v Izraeli bolo okolo 40 falošných Mesiášov. Všetci tvrdili, že sú Mesiášom, ktorého poslal Boh, ale ani jeden z nich sa neodvolával na naplnené proroctvá z prostého dôvodu, lebo sa nevedel odvolať, lebo proroctvá sa nenaplnili na jeho živote. Preto to nazývam obrovským fenoménom, lebo je to úžasné, že vyše 300 prorockých faktov, okolo 300 proroctiev, ktoré prišli rôznym ľuďom v rôznych dobách, ľuďom, ktorí žili s Bohom, tieto proroctvá sa naplnili na jednom človeku. Keď si to uvedomíme, je to úplne nepravdepodobné, že náhodou by sa to stalo. Náhodou sa môžu 2-3 proroctvá naplniť na živote jedného človeka. Napríklad narodil sa v Betleheme, tak si povedom, že jedno proroctvo je naplnené, naplníme nejaké druhé proroctvo. Ale mnoho proroctiev Ježiš nemohol sám naplniť a už vôbec nie, že by 300 faktov. Jeden človek, volal sa Peter Stoner, napísal jednu knihu, Science Speaks, Veda hovorí, a v tejto knihe hovorí, že keby sa len 8 proroctiev malo naplniť na jednom človeku, ktorý žil v dejinách ľudstva, tak tá pravdepodobnosť je 1:10/17. To znamená, je to úplne nepravdepodobné, že by len 8 proroctiev sa náhodou naplnilo na jednom človeku. On tam potom pokračuje a hovorí, že to je asi taká náhoda, ako keby celé územie štátu Texas sme asi do pol metra naplnili mincami. Celé územie štátu Texas, asi 700 000 m² by sme naplnili do pol metra mincami. Hej. Jednu by sme označili na červeno, zaviazali by sme vám oči a povedali, že teraz vyberte, môžete prechádzať sa po celom štáte Texas a vyberte tú jednu jedinú mincu, červenú. Toto je, že náhodou by sa vám podarilo. To je 1:10/17. Proste taká náhoda asi aj neexistuje, že by sa toto stalo. A asi taká náhoda je, že 8 proroctiev by sa naplnilo na jednom človeku. Na Ježišovi sa nenaplnilo 8 proroctiev, na Ježišovi sa naplnilo vyše 300 prorockých faktov. O čom rozprávame? O aké fakty ide? Hej. Poďme sa pozrieť teda, ako to si máme predstaviť v praxi. Napríklad viete, že keď sa narodil Ježiš z Nazareta, tak bol kráľom vtedy v Izraeli Herodes a prišli králi z východu, ktorých Biblia nazýva aj mudrcmi. A títo, teda Biblia nehovorí, že boli traja, prišli králi z východu a to len ľudia tomu tak zvyknú hovoriť. A
oni sa pýtali, že kde sa narodil král židovský. Pýtali sa zákonníkov, farizeov, znalcov zákona a je zaujímavé, že títo vedeli povedať, že narodil sa v Betleheme, v judskom Betleheme. Prečo? Lebo prorok Micheáš hovorí, prorok Micheáš 5. kapitola 2. verš hovorí, že narodí sa v judskom Betleheme ten, ktorý bude vykupiteľom, ten, ktorý bude kráľom. A to je napríklad jedno z takýchto proroctiev. Hej. Nie len, že bolo prorokované miesto, že Betlehem, ale napríklad bol prorokovaný čas. Prorok Daniel, keď dobre študujeme proroka Daniela, tak z Danielových proroctiev je možno vyrátať to, že Mesiáš nielen, že v konkrétnom čase príde do Jeruzaléma, ale že zomrie. A prorok Daniel hovorí v tom proroctve, v známom proroctve o 77 rokov, hovorí o tom, že po 69. 7 ročí, či to znamená 483 rokov od vydania dekrétu na vybudovanie, znovu vybudovania mesta Jeruzalém, že po týchto 483 rokoch od vydania tohto dekrétu Mesiáš príde do Jeruzaléma a zomrie. A keď porovnáme, keď to vyrátame, mnohí biblickí učenci, mnohí vedci toto vyrátali a presne to vychádza na rok smrti, kedy Mesiáš, kedy Kristus zomrel. Čiže miesto, že to bude judský Betlehem, čas, v ktorom Mesiáš príde. Písmo napríklad hovorí, že to nebude obyčajné narodenie, ale že bude nadprirodzene počatý Duchom Svätým a že sa narodí z Panny. Hej. Toto žiaden náboženský vodca o sebe nikdy netvrdil. Napríklad písmo hovorí o rodokmeni, hej, z ktorého vyjde, že bude potomkom nielen Šétovým, Abrahamovým, ale vieme, že Abraham mal dvoch synov, Izáka, Izmaela a Mesiáš, že príde z Izáka. Čiže potom pokračuje, Izák mal dvoch synov, Ezava, Jakoba a že príde cez Jakoba. Že Jakob mal 12 synov a bolo 12 kmeňov v Izraeli a práve, že v Júdovi sa narodí, v kmeni Jese, teda v dome Jese, narodí sa Dávidovi a bude synom Dávidovým. Čiže vidíme, že tá špecifikácia je úplne presná, že nemohol sa Mesiáš narodiť v rôznych rodinách, v rôznom kmeni, ale napríklad musel byť z domu Dávidovho, z kmeňa Judovho a toto už úplne zužuje tú pravdepodobnosť. Napríklad, keď hovoríme o proroctvách, ktoré sa naplnili, vieme, že bolo prorokované aj to, že keď sa narodí Mesiáš, že bude plač v ráme, že Rachel bude oplakávať svoje deti a naplnilo, alebo prorocky bolo predpovedané teda aj to, že král Herodes dal zavraždiť mnoho detí, ktoré boli od 2 rokov nadol, lebo obával sa, že narodil sa práve v Izraeli židovský král, ktorý ho vystrieda. Môžeme pozrieť na mnohé iné proroctvá, ktoré napríklad hovoria, že predtým, než vystúpi Mesiáš, tak Boh pošle posla, ktorý bude hlasom volajúcim na púšti a bude volať, pripravujte cestu Pánovi. Týmto poslom vieme, keď pozrieme do Novej zmluvy, že bol Ján Krstiteľ a že toto proroctvo o tomto poslovi, ktorý pôjde pred Mesiášom, sa naplnilo aj to proroctvo, ktoré hovorilo, s akým odkazom príde tento prorok. Aj to sa naplnilo. Písmo hovorí, že Ježiš bude prorokom a možno v nejakom inom videu si pozrieme nielen to, že proroctvá sa naplnili na Ježišovi, ale aj sám Ježiš povedal mnohé proroctvá, ktoré môžeme vidieť, že sa v histórii naplnili. Napríklad Ježiš prorokoval pád mesta Jeruzalém, prorokoval, že nezostane kameň na kameni z jeruzalemského chrámu a toto všetko sa naplnilo. Čiže bol prorokom. A naplnilo sa proroctvo, že Mesiáš bude prorokom.
Taktiež v proroctvách, v proroku Izajašovi v 35. kapitole, v Izajašovi 61. kapitole môžeme čítať, že spočinie na Mesiášovi duch Hospodinov, duch svätý, a že bude činiť zázraky, uzdravenia, že slepým sa otvoria oči, chromí budú chodiť, hluchí sa im otvoria uši, že sa stanú divy, zázraky. Takže mnoho proroctiev sa naplnilo. Napríklad bolo prorokované to, že vlastní ho nepríjmu, že židovský národ ho nepríjme, ale že stane sa svetlom pre pohanov. Mohli by sme hovoriť o mnohých takýchto proroctvách, ale len niekoľko ešte. Veľmi zaujímavé proroctvá sú tie, ktoré sa odohrali v rámci jedného dňa, kedy Ježiš bol zradený a kedy bol ukrižovaný. Len v jednom dni sa naplnilo množstvo proroctiev. Napríklad proroctva hovoria o tom, že Ježiš, že Mesiáš bude zradený priateľom. Proroctva hovoria, že môj blízky priateľ, ktorý so mnou jedával chlieb, že ten ma zradí. Hej, že zradí Mesiáša boskom pokoja. Čo je zaujímavé, lebo keď čítame Evanjelia, vieme, že bol to práve Judáš, ktorý si máčal z kyvu chleba, na čo pri pánovej večeri, na čo ho aj upozornil v podstate Ježiš. Potom môžeme vidieť, že práve boskom pokoja zradil a Ježiš hovorí, ty zrádzaš syna človeka boskom. A čo je zaujímavé napríklad na tomto proroctve, ktoré hovorí o Judášovi, je to, nielen, že bude zradený Mesiáš, nielen to, že bude zradený priateľom, ale že bude zradený, a tam je presná suma, za 30 strieborných. Nie za 30 zlatých, ale za 30 strieborných. Nie za 20, ale za 30 strieborných. Že čo sa stane s tými peniazmi po zrade, keď Judáš si uvedomí, čo spáchal, že budú hodené do domu Hospodinovho, a dokonca, že čo sa stane s tými peniazmi. Hej, on nehovorí prorok, že budú položené, že budú hodené. A my presne vieme, že toto sa stalo. Že Judáš prišiel a hodil to pred veľkňazov. A že veľkňazi kúpili za to hrnčiarové pole, ktoré potom slúžilo na pochovávanie cudzincov. A presne toto bolo prorokované v prorokoch. Mnohé iné fakty z Mesiášovho života boli prorokované, že blízki učeníci, a teda že učeníci aj blízki ľudia ho opustia. Prorok hovoril, že budem byť pastier a ovce sa rozprchnú. A potom čítame, že i opustili ho všetci a utekli. Tiež bolo prorokované, že bude obvinený falošnými svedkami, že bude bezdôvodne obvinený a že bude mlčať pred svojimi žalobcami ako ovca, keď je vedená na zabitie. Že bude doráňaný, bičovaný, že bude zbitý, oplutý, že bude potupovaný, posmievaný, nenávidený. Blíži sa práve obdobie Veľkej noci a v kostoloch sa čítajú pašie. A už len pri tých čítaní paší si človek uvedomí všetky tieto veci, ktoré sa diali s Mesiášom, ale mnohokrát si ľudia neuvedomujú, že toto bolo prorokované, že to sú tie prorocké fakty, ktoré sa naplnili na Mesiášovi. A čo je naozaj fenomenálne, proroctvo, ktoré hovorí, že jeho ruky a nohy budú prebodnuté, že Mesiáš bude ukrižovaný. Prečo je to fenomenálne? Lebo Rímania prišli s ukrižovaním, alebo s tým, že buď na kríže, alebo na stĺpy pribili tupými klincami zločincov, rôznych ľudí, ktorých chceli usmrtiť. Ale prišli s tým Rímania asi okolo 200, roku 200 pred našim letopočtom. A toto proroctvo, že jeho ruky a nohy budú prebodnuté a že bude ukrižovaný, že bude pribitý na drevo, tak toto proroctvo bolo vypovedané okolo roku 1000 pred našim letopočtom, 1000 pred Kristom. Žalm 22 o tom hovorí, iné proroctva o tom hovoria. A preto je to naozaj zaujímavé, lebo ešte vtedy ani takú smrť nepoznali, ale prorok Izaiáš, Dávid, proste títo mužovia Boží toto videli v duchu, bolo im to zjavené priamo od Boha, že bude opovrhnutý, že bude opustený ľuďmi. Ja neviem, napríklad to, že bude ukrižovaný spolu so zlodejmi, že jeho kosti nebudú zlámané, že jeho bok bude prebodnutý, že
jeho pláž si rozdelia a že budú oň losovať, že bude trpieť s medom na kríži, že mu bude ponúknutá žlč s octom. Výkrik opustenosti, Bože môj, prečo si ma opustil, aj to bolo prorokované. Napríklad fenomenálne je tiež proroctvo, že keď dôjde k smrti Mesiáša, že bude tma nad celou krajinou, že Boh hovorí, dám zapadnúť slnku a na poludnie bude tma. To, že bude pochovaný v hrobe bohatého muža Jozefa z Arimatie, proste toto všetko, takéto detaily boli prorokované. Dal som len takú ochutnávku, že keď hovoríme o mesiášskych proroctvách, že to neboli také hmlisté proroctvá, ja neviem, ako sú ľudia zvyknutí, že Nostradamus alebo Sibila, že nejak sa to našije na tú realitu, na tú históriu, aj tak je to celé také pochybné. Ale toto, tento fenomén naplnených proroctiev je úžasný v tom, že to sú detailné, presné proroctvá, vyše 300 faktov, opakujem, ktoré sa naplnili na jednom mužovi. Priatelia, otázka je, môže byť toto náhoda? Ak toto nie je náhoda, a ja som presvedčený, že nie, a podľa mňa to dáva logiku, tak potom môžeme povedať, Božie slovo je pravdivé. Ako sa toto mohlo stať, že rôzni autori, dajme tomu okolo proste 40 autorov písalo Bibliu v rozmedzi asi 1500 rokov. Boli to králi, rybári, colníci, proroci, rôzni ľudia, ktorí písali Bibliu. Ale boli to ľudia, ktorí chodili s Bohom a tieto proroctvá sa naplnili na Ježišovi Kristovi. Bolo by bláznivé tvrdiť, že toto je soda okolností, že toto je náhoda. Toto je ten dôkaz, o ktorom sme hovorili, ktorý Boh dal do dejín ľudstva, naplnené proroctvá. Čo chcem vyzdvihnúť na záver, čo je absolútne dôležité. Tak, ako boli prorokované a predpovedané udalosti prvého príchodu, takisto sú proroctva o druhom príchode Pána Ježiša Krista. Ježiš Nazarecký, ktorý je Kristom, ktorý je Mesiášom, ktorý je Synom Božím, ktorý sa stal človekom, keď zomrel za naše hriechy, vstal na tretí deň z mŕtvych. Aj o tom hovorili proroci. Aj to, že vstane z mŕtvych, aj to, že vystúpi do neba, prv, než to evangelisti zapísali, tieto historické fakty, toto bolo prorokované. Ale taktiež bol prorokovaný jeho druhý príchod. Že príde v oblakoch slávy. Že znova príde na túto zem a jeho nohy znova zastanú na Olivovej hore, hovorí prorok Izaiáš. Že Ježiš znova fyzicky sa vráti z neba. Lebo nebo to nie je niečo hmlisté, niečo nepredstaviteľné. Nebo je skutočné. Je reálne, je o mnoho reálnejšie než tento svet, na ktorom žijeme dnes. A Ježiš do tohto sveta vstúpil, do tohto sveta vystúpil a naspäť sa vráti, písmo hovorí, aby nás zobral k sebe. Lebo prebehne súd nad touto zemou. Táto zem, alebo to, čo na tejto zemi bude zničené a bude nanovo obnovená a bude nové nebo a nová zem. Ale nie len príde súd nad tým, čo je na zemi, ale bude súdený každý človek pre svoje hriechy. Každý človek bude vydávať počet za svoj život. A písmo hovorí, že všetci ľudia srešili, že odpadli od Božej slávy a že odplatou za hriech je smrť v pekle vo večnom zahynutí. Ale práve preto Boh poslal svojho syna, aby sa stal človekom, žil bez hriechu a tak sa mohol stať obeťou za naše hriechy. Tá dobrá správa, ktorú ako kresťania zdieľame, ktorú komunikujeme a prečo aj vznikajú tieto videá, je to, aby ľudia počuli túto dobrú správu. Že Ježiš zomrel aj za tvoje hriechy. Že aj tebe môžu byť odpustené tvoje hriechy a môžeš vojsť do vzťahu s Bohom, do vzťahu, ktorý pretrvá na večnosť. Lebo Ježiš povedal, že večný život spočíva v tom, aby poznali pravého Boha, Otca a toho, ktorého On poslal, Pána Ježiša Krista. Môžeš poznať Boha, môžeš vojsť do vzťahu s ním, ale najprv potrebuješ prijať odpustenie hriechov. A ako sme povedali na minulom videu, ľudia hovoria, ale ako viem, že je to pravda, to, čo je napísané v Biblii o Ježišovi? Ako viem, že naozaj je peklo, že je nebo, že to nie sú nejaké legendy, báje? Práve preto hovoríme o naplnených proroctvách. Práve preto hovoríme o tom dôkaze, o tom svedectve, ktorý Boh dal do dejín. Práve preto hovoríme o tých naplnených proroctvách, aby každý jeden človek mohol vidieť, že je to niečo skutočné, niečo reálne.
Preto samotný Ježiš poukazoval na naplnené proroctvá a hovoril svojim učeníkom aj ľuďom, keď ho nasledovali zástupy a ukazoval im všetko, čo je o ňom napísané v prorokoch, v žalmoch, v zákone. A takisto aj prví apoštolovia, prví kazatelia, pastori, evanjelisti, boží mužovia, keď zvestovali Krista, tak poukazovali na naplnené proroctvá. Aj my dnes poukazujeme na naplnené proroctvá a chcem sa ti prihovoriť, a chcem ťa vyzvať, aby si sa zmieril s Bohom. Boh sa s tebou už zmieril. Boh dal za teba svojho syna. Boh ťa tak miloval, že aj za teba dal svojho syna. Tento Boží syn zomrel na kríži aj za tvoje hriechy. Vstal na tretí deň z mŕtvych. Kto uverí, že Ježiš Kristus je Boží syn na základe svedectva písem. Kto uverí tejto dobrej správe, že Boží syn zomrel za hriechy ľudí, že Boh ho vzkriesil na tretí deň z mŕtvych, Písmo hovorí, že ten človek bude zachránený, bude spasený, hriechy mu budú odpustené a bude mať večný život v nebi. Aj ty môžeš dnes prijať večný život. Aj tvoje hriechy môžu byť odpustené. Písmo hovorí, že každý, kto tomuto uverí, tejto dobrej správe vo svojom srdci a ústami vyzná Ježiša Krista, príjme Ježiša do svojho života ako svojho pána a spasiteľa, tak zmieri sa s Bohom. Je zachránený. A preto ťa chcem vyzvať dnes, aby sa spolu so mnou pomodlil modlitbu spasenia, modlitbu viery. Boh ťa bude počuť a Boh vstúpi do tvojho života. Odpustí ti hriechy. Môžeš to urobiť práve teraz. Vo viere, že Boh ťa počuje, nahlas opakuj po mne a hovor svojimi slovami. Nebeský Otče, ďakujem ti, že aj za mňa bola preliata krv baránka Božieho, Pána Ježiša Krista. Verím, že Ježiš Kristus zomrel aj za moje hriechy. Verím, že Ježiš Kristus vstal na tretí deň z mŕtvych. Drahý Ježiš, prichádzam dnes k tebe a prijímam ťa za svojho spasiteľa. Prijímam ťa za svojho pána a chcem ťa nasledovať. Vidím, že slova, ktoré sú napísané v Biblii, sú Božím slovom a preto ťa budem hľadať v tvojom slove a budem ťa nasledovať na základe tvojho slova. Buď pánom môjho života. Ďakujem ti za odpustenie hriechov, ďakujem ti za večný život, ďakujem ti, že si ma dnes prijal, ďakujem ti, že som prešiel zo smrti do života. Ďakujem ti, že som spasený zadarmo, z milosti, skrze vieru v teba. Amen. Takže keď si dnes odovzdal svoj život Ježišovi Kristovi, Biblia hovorí, kto má Krista, má večný život. Zmieril si sa s Bohom, ako chceš nasledovať a chceš žiť spolu s Bohom, sleduj ďalšie videá. Ak máš nejaké otázky, sleduj ďalšie videá. Všetky informácie, všetky kontaktné informácie sú dole v popise a taktiež môžeš kliknúť na YouTube-ový kanál. Ak sa ti toto video páčilo, lajkuj, zdieľaj, rozširuj. Nech je čoraz viac tých ľudí, ktorí sú zmierení s Bohom, ktorí sú spasení, ktorí sú zachránení tak, ako ty si bol zachránený. Ak si sa modlil túto modlitbu zo srdca, ti blahoprajem, gratulujem. Je to najúžasnejší krok, ktorý človek v tomto živote môže urobiť. Teším sa, že sa uvidíme na ďalšom videu. Zatiaľ, dovidenia. A ešte som tu znova. Priatelia, neodchádzajte. Zabudli sme povedať tému budúceho videa. Dnes sme hovorili o proroctvách mesiánskych, ktoré sa naplnili na Ježišovi Kristovi, na jeho živote. A na budúce budeme hovoriť o proroctvách, ktoré samotný Ježiš prorokoval, o slovách, ktoré hovoril o budúcnosti, ktoré sa naplnili a ktoré sú už pre nás dnes minulosťou. A taktiež o Ježišových proroctvách, ktoré hovoril do budúcnosti a ktoré sú ešte pred nami a sú aj pre nás budúcnosťou, čo je tiež veľmi zaujímavé. Takže ak vás to zaujalo, tak toto bude téma ďalšieho videa.